Ahoj, volám sa Dagmar. V tomto krátkom filmíku sa podelím s vami malým tajomstvom, ktoré ti umožní sa naučiť akýkoľvek jazyk v rekordne krátkom čase. Stačí ti len 10 dní po 30 minút denne. Bez žiadnych učebníc, bez náročného štúdium gramatiky a vysadávania na nudnom vyučovaní, bez pomocných kartičiek a dokonca aj bez dlhavého bifľovania slovíčok na spamäť. A čo viac, aj keď si teraz myslíš, že je to nemožné, tak vás uisťujem, že po oboznámení sa s mojou prezentáciou a využití mojej metódy, ktorú ti prezradím a ktorú už práve teraz využíva takmer 25 miliónov ľudí na celom svete, pocítiš náhle, ako sa stať zrazu jazykovým géniušom. Neveríte mi? Osobne ti zaručujem, že o čom sa teraz dozvieš, určite zapôsobí na teba a dokonca nezáleží to ani od tvojho veku, alebo od predchádzajúcich problémov s učením, alebo ak ste človek, ktorý je prepracovaný, ktorý sa už niekoľkokrát pokúšal naučiť cudzí jazyk, ale stále sa to končí rovnako, čiže porážkou. A výučba bola pre teba doposiaľ len hrozným problémom, bez očakávaných výsledkov, hoci by mala byť jednoduchá a zábavná? Neviem, ako stojíš na tom ty, ale ja, keď som sa pokúšala naučiť angličtinu na strednej škole, bola to pre mňa len skutočná nočná mora. Každodenne vchádzajúc do mojej triedy, sedela som na dosť nepohodlnej stoličke, na ktorej som trávila po 45 minút denne a snažila som sa sústrediť na gramatickej skladbe slovného spojenia, na zozname slovíčok, alebo som premýšľala o tom, aké gramatické časy užívať a zároveň som sa modlila o to, aby som nebola vyvolaná k tabuli, aby vysvetovať minulé a budúce časy, alebo niečo rovnako absurdné. Najsmutnejšie však je na tom to, že celkovo som bola dobrou študentkou, ale pomimo niekoľkých rokov štúdia cudzích jazykov, nacvičovania viac než 1000 nových slovíčok a zapamätávania 1000 tón gramatických pravidiel, doteraz som nebola schopná hovoriť dokonca ani na úrovni trojročného anglického dieťaťa. Cítila som stále hlúpo za každým, keď som musela napríklad vydusiť zo seba aspoň jednu jednoduchú vetu a ozvať sa k osobe s dobrou angličtinou. Nakoniec, rovnako ako mnohí ďalší ľudia, postupovala som podobne ako oni, proste som to vzdala. Vzdala som sa, priznajúc pred sebou, že nie som schopná sa naučiť iný cudzí jazyk. Cítila som sa dosť trápne a bola som z toho veľmi sklamaná. Pred niekoľkými rokmi som ale narazila na jednu dôležitú otázku, ktorá zmenila všetko a otvorila mi dvere, ktoré mi umožnili zvládnuť angličtinu v tak krátkom čase, že ja tiež na začiatku výuky úplne som tomu nemohla uveriť, ako rýchlo a ľahko sa mi to prišlo naučiť. Aká je to otázka? Znie to divne, ale či ste niekedy videli dvojročné dieťa, aby sa učilo gramatiku alebo slovíčka? Ale áno, je to presne tak. Ak máte skúsenosti s malými deťmi, pravdepodobne ste si všimli, že deti absorbujú vedomosti ako špongia, ako malé strojčeky do výuky jazyka. A predsa sa deti neučia tie nudné gramatické pravidlá, časy alebo vybrané zoznamy slov. Tak naozaj celkovo my neučíme deti hovoriť. Jednoducho očakávame, že začnú to robiť samé od seba a takto aj vyzerá v skutočnosti. Tak ako to vlastne funguje? Deti robia len to, čo ľudia robia už tisíce rokov, počúvajú a následujú nás. A navyše je preukázané, že dospelí sú schopní naučiť sa jazyk oveľa rýchlejšie, než sú schopné sa naučiť malé deti. Rýchla výučba jazyka je jednou z prirodzených mechanizmov ľudského prežitia. Bez nej by sme neboli pravdepodobne nikdy dominantným druhom na Zemi. Ak sa pozrieme na to, ako pracuje ľudský mozog, si uvedomujeme, že nejakým spôsobom už poznáme španielčinu, angličtinu, nemčinu alebo francúzštinu. A to práve preto, že všetky svetové jazyky majú jednu spoločnú črtu, ktorú tiež už poznáme. A konkrétne preto, že ich štruktúra je zhruba rovnaká a je hlboko zakorenená v tvojom podvedomí. Práve teraz, počas sledovania tohto filmíku, mali by ste si uvedomiť, že máte všetky potrebné, nevyhnutné zručnosti, aby takmer okamžite začať vstrebávať a osvojovať si každý nový jazyk, aký si len zaprajete vo veľmi krátkej dobe, tak ako ste schopní zaspievať stovky piesní, ktorých ste sa texty nikdy nenaučili naspamäť. Pravdou je tiež, že naše mozgy odberajú zvuky automaticky, zapisujú ich do nášho podvedomia a to znamená, že sme schopní sa
naučiť jazyky v extrémne rýchlom čase, bez žiadneho pocitu úsilia. V skutočnosti jazyková výučba cudzieho jazyka v podobe skúšok alebo cvičení z učebníc je najlepším spôsobom, ako spomaliť proces učenia cez zasmetenie našej mysle umelými nadbytočnými znalosťami. Najlepším spôsobom výučby cudzieho jazyka je taký, ktorý užívajú deti prostredníctvom počúvania a rozprávania, popritom ignorujúc gramatiku, čítanie alebo písanie. Keď som si to uvedomila, priznám sa, bola som šokovaná, ale tiež trochu nervózna. Ale, čo je najdôležitejšie, bola som veľmi pozitívne prekvapená, ako rýchlo sa to všetko začalo ukladať v dôslednejšom celku. Náhle zmeny, ktoré ma prenasledovali po všetky tie roky, začali byť dosť významné a mali určitý zmysel pre mňa. Dokonale som vedela, ako ich používať. Ale to nie je ešte koniec. Moja myseľ sa náhle otvorila ako mávnutím čarovného prúdika pre nové slová, frázy a nápady. Veď ak je vyučba cudzieho jazyka taká jednoduchá, prečo sa zastaviť na jednom jazyku? Prečo by som nemohla hovoriť 2, 3 alebo dokonca ovládať aj 6 jazykov? Dobrá otázka. Na začiatku minulého storočia nemecký profesor poľského pôvodu Emil Krebs bol frustrovaný irelevantnou výučbou cudzích jazykov mládeže, začal výskum, ktorý sa týkal zlepšenia procesov v oblasti výučby. Svoje výskumy začal od pozorovania vývinu cyklu cudzieho jazyka u detí a polyglotov, ku ktorým patril aj on sám, čiže k ľuďom, ktorí vedia po 3, 4 alebo viac jazykov. Porovnával ich s univerzálnou bežnou výučbou v školách. Pravdepodobne ste nepočuli o lekárovi Emilovi Krebsovi, ale je to špecifický celebrita, často nazývaný Einsteinom štúdiu cudzích jazykov, a to preto, že plynule ovládal 68 jazykov. Po mnohých rokoch výskumov Dr. Krebs vyvinul jednoduchý systém, ktorý takmer magicky umožňuje zainštalovať vybraný jazyk mozgu akejkoľvek osoby. Vďaka takémuto systému sa dá naučiť jazyk na komunikatívnej úrovni už za 10 dní. Dovoľte mi, aby som vám predstavila základné princípy systému doktora Krebsa, na ktorom on založil svoj systém, vďaka ktorému sa proces učenia stáva prirodzeným, jednoduchým a prebieha v rýchlom tempe. Poprvé, na rozdiel od toho, čo ti hovorila učiteľka v škole, časté opakovanie prekáža v rýchlej výuke jazyka. Lekár zistil, že existuje presná určitá súmernosť medzi opakovaním, ktoré spôsobuje, že naučený materiál skutočne zostáva v pamäti a neuniká po niekoľkých dňoch. A keď preskúmal tento objav na svojich študentoch, zistilo sa, že sú oni schopní si zapamätať slova alebo frázy prirodzeným spôsobom. Už po 3 či 4 opakovaniach namiesto desiatok alebo stoviek, ako sa to bežne vyučuje v školách. Po druhé, doktor Krebs dokázal, že písomné znalosti cudzieho jazyka predtým, než zvládneš reč, tak ako sa to praktizuje v rámci vzdelávacieho slovenského systému, je úplnou stratou času. Predsa tak sa neučia malé deti. Roky pozorovania a experimentov poukazujú na to, že najrýchlejším spôsobom ovládania cudzieho jazyka ľudským mozgom je jeho počúvanie a interakcia s ním spôsobuje, že určitý cudzí jazyk naďalej zostáva vo vašej hlave už natrvalo a nielen na krátku chvíľu. Podľa slov doktora Krebsa, ak niečo znie zle, je pravdepodobne vypovedané nesprávne. Potrebuješ dôkaz? Máte myslieť o tom takto. Ak poviem on, jazda, kôň, a to aj bez znalosti pravidiel gramatiky viete, že táto veta znie zle a je vypovedaná nesprávne. Ale to nemá nič spoločné s vašou výukou o slovesách, adjektívoch alebo s čistou výukou gramatiky. Ale viete, že veta je nesprávne sformulovaná, pretože vo vašom mozgu existuje už program, ktorý vie, ako má znieť slovenčina. Zaujímavé, myslím si. Po tretie, profesor vyvrátil mýtus, ktorý znie: nauč sa desiatky tisíc slovíčok v priebehu niekoľkých rokov a zameral sa na kľúčových slovách pre určitý jazyk.
Môžete sa naučiť veľké množstvo slovíčok, ale pravdou je, aby správne komunikovať v cudzom jazyku, stačí ich relatívne malé množstvo a vďaka ich prirodzenému osvojovaniu metódou Krebsa vaša myseľ, pamäť bude automaticky a zároveň zapamätávať gramatiku, výslovnosť a slovnú zásobu bez otupujúceho, typického, nudného procesu učenia. Po štvrté, hlavný princíp celého systému sa taktiež nazýva zásadou čakania. Doktor Krebs dokázal, že nútenie študentov do očakávaného ďalšieho priebehu rozhovoru na podvedomej úrovni môže výrazne znížiť čas potrebný výučbe. Ak ste sa pokúšali ešte niekedy predtým sa naučiť cudzí jazyk, pravdepodobne je vám známa situácia, ktorú sa dá porovnať ku stojaciemu jeleňovi vritému uprostred cesty vo chvíli oslepenia ho svetlometami auta. Niekto vám kladie otázku a vy zúfalo hľadáte v pamäti, čo by sa patrilo v takej situácii odpovedať. Vďaka princípu očakávania ste schopní pripraviť svoje podvedomie na pravdepodobný priebeh rozhovoru, vďaka čomu budete mať odpoveď pod rukou a nebudete sa musieť túlať po frázach v svojej hlave a celý rozhovor bude plynulý a prirodzený. Stručne povedané, podľa výskumu doktora Krebsa, aby sa efektívne naučiť cudzí jazyk, musíte najprv počúvať hovorený jazyk a ignorovať čítanie alebo písanie, až kým váš mozog sa jednoducho oboznámi s jazykom. Po druhé, je potrebné používať metódu očakávania preto, aby mohol vzdelávací proces optimálne prebiehať. Po tretie, zamerajte sa na kľúčových slovách a frázach z každodenného života, čo vám umožní vybudovať solidnú základňu dovoľujúcu bezproblémovú komunikáciu. Po štvrté, mali by ste cvičiť len 30 minút denne. V súčasnej dobe tento spôsob výuky doktora Krebsa používa až 25 miliónov ľudí, učiacich sa pomocou desiatok rôznych jazykov, pretože táto metóda je univerzálna a osvedčila sa pri každom z jazykov. Bez kníh, bez kartiček, bez žiadnych zoznamov slovíčok a bez tvrdej únavnej práce. Táto metóda je tak efektívna, že ju oficiálne používajú v inštitúciách v USA a užívajú taktiež armáda alebo FBI. A ako už aj vieme, neurobili by to, keby to nebola efektívna a preukázaná metóda. Dúfam, že sa mi pravdepodobne podarilo ťa presvedčiť, že proces výučby cudzích jazykov sa dá výrazne urýchliť a samotná výučba nemusí byť ťažká a preto pravdepodobne si kladieš otázku sám pre seba. Ako mám v tomto prípade začať? Dobre, že si kladiete tieto otázky. Rada by som vám predstavila rýchly a jednoduchý kurz vyvinutý na základe kurzu doktora Krebsa. Zvládnite ľubovoľný cudzí jazyk už za 10 krátkych dní. Tento kurz je jednoduchým audioprogramom, ktorý má za úkol ťa sprevádzať a viesť za ruku, krok za krokom. A naučte sa jazyk od úplného začiatku až do komunikatívnych rozhovorov každodenného života už len za 10 dní. A čo je najdôležitejšie? Program pracuje, aj keď predtým ste nemali sebe menší kontakt s určitým cudzím jazykom. A aj keď sa zdá, že jednoducho nemáte talent do výuky jazykov, a to je chyba, talent akurát s tým nemá nič spoločné. Je to jednoducho vina zlých spôsobov pri výuke jazyka, ktoré ste používal. Ak prejdeš celým kurzom ako stovky tisíci ďalších ľudí, ktorí využívali tento program, to môžem ti zaručiť, že začneš hovoriť v cudzom jazyku ako vo svojom materinskom jazyku a iné osoby používajúce cudzí jazyk budú ohromení tvojou plynulosťou a správnym prízvukom. Začneš dokonca myslieť v danom jazyku už počas rozhovorov. Budeš odpovedať na otázky plynule, bez toho, aby si premýšľal nad odpoveďou. Budeš sa cítiť tak, ako keby to bol tvoj prirodzený jazyk, ktorý poznáš od dieťaťa. A potom už vám nič nestojí v ceste, aby si začal ovládať tretí, alebo štvrtý, alebo možno šiestý jazyk. Objednajte si už kurz teraz a získate 60% zľavu. Pamätajte však o tom, že táto ponuka je obmedzená a počas niekoľkých následujúcich dní sa táto cenová ponuka vráti opäť na svoju pôvodnú úroveň. A okrem toho, aby ťa povzbudiť, ponúkame ďalšie zľavy na ďalšie jazykové kurzy, ktoré, ako som si istá, že budete chcieť kúpiť po vyskúšaní na sebe účinnosť našich metód.
Prečo sa to oplatí? Ak chcete zvládnuť jazyk na základe vyvinutých učebných tradičných metód, na stacionárny kurz musíte vynaložiť aspoň 500, dokonca aj 2500 eur a navyše nemáte žiadnu záruku, že budete schopní plynule komunikovať v tomto jazyku. Po použití nášho kurzu máte istotu, garanciu úžasných efektov a, čo je najdôležitejšie, cenu kursu, je to malý zlomok toho, čo by bolo treba vynaložiť, aby sa naučiť cudzí jazyk pomocou tradičných metód. Nehovoriac už o stovkách alebo dokonca tisíckach hodín tvrdej práce, ktorú koniec koncov môžeš využívať oveľa príjemnejšie než zapamätávanie a bifľovanie tých gramatických vzorov. Presvedčila som ťa? Ak áno, prejdite do objednávkového formulára a vyberte si kurz a už navždy zabudnite o problémoch s výučbou cudzieho jazyka. Tešíme sa na vaše pozitívne reakcie, získané na základe skvelých výsledkov. Do počutia a pekný deň prajem.